Ahojte, tak toto je cesta s ketami do Fesu. Je relatívne málo používaná, samé zákruty sú to, stávalo ju 15 000 dobrovoľníkov volakedy. Aj teraz ste videli na krajnici týpka, zastavujú tu ľudí, predávajú tu hašiš. Ketama je vlastne centrum spracovania hašišu v Maroku. V Maroku to funguje tak, že nikde inde sa s tým nesmú zaoberať, len v Ketame, a ako je RIF. Proste všade inde je to zakázané, samozrejme je to nebezpečné, netreba akože nič špekulovať a tak ďalej. Keď tam sme posedeli v kaviarničke, tam som mal taký malý vstup, len som nechcel tam o tom hovoriť. A teraz ideme ďalej do Fesu, kde chceme nájsť nejaký kemping a ráno si potom pozrieť Medinu. Čaká nás asi 140 km a celkom dobre sa nám ide, dali sme sa aj offroadi, aj skracovačku tejto cesty, lebo ináč takto vedie až v podstate z Tangeru až do Fesu, takáto cesta. Sme tu dali cez hory, cez tie horské dedinky a cez rozbité cesty, respektíve cez Šotolinu. Počkajte, ešte možno, že tu uvidíme ľudí, čo predávajú. Pozrite sa. Toto je vidno. No. Stoja pri krajnici, tu je ďalšie chalanisko, čo stojí pri krajnici, a všade v okolí Ketami sa snažia niečo predať, či Európanom, či bielým, teda miestnym.